Dobré ráno. Je 8 hodín 19 minút a ja som si ešte včera večer vypísal ten oný na kľúčku, že chcem dneska raňajky na izbu. Dal som tam čas od 8:30 do 9. Takže v tomto rozmedzi by mi mali prísť raňajky sem. Hovoril som si, že to chcem využiť aspoň jeden deň a reálne toto je posledný deň, ktorý to môžem využiť, pretože zajtra odchádzame z hotela okolo 7:30 asi, takže zajtra to vôbec nestíhame. Dneska sa budem musieť pobaliť a všetko, koľko normálne sa mi nechce. Včerajší futbal bol fakt nářez. Nechápem, čo to chce tento inak. Chápeš? Normálne tu mám face okno toto a zaparkoval tu a nechce ísť preč, ale. Čo je? User disconnected from your channel. Odletel, bojí sa ma a nechápem vôbec. Fest divné. Dobre, Čavo mi pred chvíľou zaklopal a doniesol mi toto. Je tu horúca čokoláda, ovocie pokrájané, džús, nejaký, toto neviem čo je. Potom je tu maslo, džem, toasty, toto je, neviem, akože asi káva, ale to som si nejako asi nepýtal, ale nevadí. A tu je nejaké pečivo. Takže super, nemusím sa trepať dole. Tak sa idem najesť a idem vymyslieť, čo dneska ideme robiť. Keďže dneska je sviatok, dneska je 1.5. Tak budem musieť niečo vymyslieť, no. Dobre, ovocie som zjedol, cereály tiež. Jeden toast som si dal, druhý som tu nechal. A som celkom nasýtený, ale úprimne vôbec neviem, kam čo dneska robiť. Fakt neviem. Možno poviem cvičiť, lebo je tu gym dole. Ale vôbec sa mi kam nechce, dneska som nefunkčný. Dnešný deň by som spravil taký regeneračný. Lebo reálne za posledné 3 dní mám okolo 60 000 krokov, čo je dosť. Takže by som dal dnešný deň taký oddychový trochu. Neviem, možno pôjdeme niekde. Je 10:30, čiže už celkom dosť hodín. Neviem, možno okolo obeda by som kdesi vyrazil. Ale neviem, čo dostať budem robiť, kamo. Chcem si trochu oddychnúť, možno by som si aj na chvíľu ešte pospal, kamo, lebo naozaj som unavený, nevládzem, kamo, absolútne nič. Prišiel som neskoro z futbalu, boli ma chrbát, boli ma nohy, kamo, boli ma všetko. Lebo tieto 3 dni som proste iba chodil, behal, kamo, točil a vôbec nevládzem. Dobre, koľko je hodín? Je 12:35, je 12:30. Doteraz som len proste bol na izbe, kamo, tu som proste bol vyvalený, trochu som bol na telefóne, odpočíval som trošku. Lebo hovorím, som proste uťahaný fyzicky. Aj psychicky je to celkom ty kokos nářez, proste toľko dní proste len kráčať, chodiť, kámo, je to brutál. K tomu prvý deň, kámo, som ešte len chodil, to som ešte ani MHDčku poradne používal, alebo používali sme, už ja neviem. To je jedno, proste chodil som extrémne moc, tak som si teraz trochu odpočinul. Do toho fitka teda dneska nepôjdem, pozeral som Cable Car, toto som kúkal. Len to nevidíte do piči. Je to proste cable car, je to, jak sa povie, lanovka proste a vidíte proste celú Barcelonu, máte proste pekný výhľad na Barcelonu. Takže tam by som šiel dneska, idem sa osprchovať, obliecť, no a pôjdeme tam, potom príjeme na hotel, pobalím si veci, všetko spravím a večer už len pôjdeme na tú fontánu. Tá je od 9. do 10. takže to už musím byť zbalený a všetko ready, aby som ráno len vstal, išiel asi na raňajky ešte a chytro utekal na metro, pretože metro mi ide 7:45 sa mi zdá. Idem sa obliecť a haboš, baboš. Ideme na to. Ale fest muzika, fest. Dobre, mám všetko. Montjuic Cable Car Round Trip Ticket. Dobre, lístok mám kúpený, teraz ešte tak nájsť, že kde sa to vlastne nachádza však. Vôbec neviem, kde to je, kamo. Potrebujem to dať do metra, teda do mapy, aby som sa tam vedel dostať, chápeš? Montjuic Cable Car. No asi to mám. Parts Montjuic Stop. To je asi ono, ne? A viem sa tam dostať metrom, ktoré odchádza na pol hodinu. Takto nejako. Dobre, že iba na to poďme. Kamo, halus. Nikoho nikde, proste sviatok. Prázdne mesto, brácho. Just wait one moment for the ticket, please. Thank you. Hasta luego. Hasta luego. Dodám toto ty auto service. To nejde? Toto mám a neviem povedať, čo to je, ale asi to potrebujem. Dobre, zlietli sme. Tam ideme hore, kde si dozadu, absolútne neviem, kde, kámoško. A tu na je celá freaking Barcelona. Oh my god. Odtiaľ odchádzam. Kámo, celú Barcelonu vidno, to je extrém. Tam je Sagrada vzadu.
To je, kámo, insanita totálna. Tu je zastávka potom hore, tam vystúpim a potom z tej zastávky idem potom, kde si tam hore, kde by mal byť hrad nejaký alebo čo. Tak som sa ostal potom, nevystupuje sa tu. No je to taká zákruta proste. Zákruta a potom doprava hore. Až tam sa vystupuje. Jo, takhle. Som hore pri tom hrade a normálne tie výhľady, to je extrém. More, kámo, všetko vidíš. Celú Barcelonu, kámo, tou lanovkou, úplne všetko. To je neskutočné. Ako reálne za tieto 4 dní, čo tu som, kámo, 3,5, som tu toho videl strašne veľa a strašne veľa tu je pekných vecí, kámo. Toľko atrakcií, kámo, toľko výhľadov, toľko proste krásnej architektúry, všetkého. Kámo, to je strašná haluša, to sú proste okolo hradby more. Tam vzadu ide si hrad, tam ide si preč. Je to krása, kámo. Je to fakt beautiful. Tu by som dal ženy šoferovať, na ihrisko. More fest, toto je úplne im stačí. A ofiko cestu nenechajú pre tých zručnejších trochu. Nič je 3:30 a idem sa tu ešte trošku porozhliadnúť a pojeme cablecarom dole, browski, a pojeme do toho hotela, boha, všetko dobre. A musím sa začať baliť, kámo, mám fest veľa rozbitých vecí a musím to spraviť, aby dobre bolo, chápeš? Dobre, vystúpil som z tej krabice more a idem do potravín. Dobre, idem po schodoch, brácho, dole, 5 schody. Mám to pešo cca 10 minút. Je to nejaký supermarket a potrebujem si tam niečo kúpiť. Yeah. Dobre, kúpil som všetko, čo mi treba, presúvam sa na metro a ideme na hotel. Idem sa pobaliť, kámo, hlavne. Zjesť všetko, čo tam mám, pretože nemôžem nič zobrať do lietadla. Tak všetko musím sprášiť. A zase skútre, kámo. Dobre, som doma. Počkaj, čo? Mám svoju kartu sem a tu nepichnutá druhá. To nechápem. Tak mám 3 karty. Tu mám jednu na stole položenú, druhú som mal so sebou a tretia je tu napichnutá. To tu asi nechala upratovačka. Lebo sheets are new sheets. Máme nové posteľné prádlo, ale toto mi tu nechala raňajky. Veď dobre. A ešte mi aj vyjebala bombonieru. Prisaj. Nejdem sa sťažovať. Chcem refund 25%. Toto je maximálne nepriateľné. Bomboniera hore pičov. Toto sú mi ľudia. More fest. Nevadí, jeba na to. Dobre, dneska nás čaká už len pobaliť sa, okúpať sa a večer fontána. A to je všetko na dneska. Máme 5 hodín, 17:01 konkrétne. No a som rád, že sme dneska boli na tej lanovke. Lebo takto nakoniec, kámo, celého tripu, celého výletu si pozrieť, kámo, celú Barcelonu na dlani z tej lanovky bol fakt brutál. Fakt krásny výhľad na celú Barcelonu, kámo. Jak si išiel lanovkou hore, tak úplne všetko si videl. Do toho hradu som inak nešiel dovnútra, lebo tam bol ďalší poplatok, tak som si hovoril, že to mi nestojí za to. Vyviezol som sa hore, popozeral výhľady, obišiel hrad dookola a išiel som pomaličky dole. Takže celkom banger. Myslím si, že sme v tej Barcelone stihli pozrieť fakt všetko. Ešte dneska si pôjdeme tú fontánu, tu bude taká čerešnička na torte. A zajtra ráno odlietame. Dobre, ja si myslím, že som viac menej zbalený. Mám tu už len veci, ktoré si beriem zajtra na seba. Mikinu si asi vezmem do ruksaka jednu. A toť asi vše. Je 20:12. O 9:00 by mala začínať tá show. Viete, čo bude nejak hrot, keď tam prídem a nebude to. Nie, čítal som, že od tohto dátumu do tohto dátumu, štvrtok, piatok, sobotu, alebo štvrtok, piatok, nedelu, býva proste svetelná show na fontáne. Takže ideme tam, zbalený som, hovorím, už len si umiem zuby potom večer a tieto veci spravím a hodím si to všetko sem a som zbalený. Nič by som tu nemal zabudnúť. Takže kameru tu inak nechávam, tu neberiem so sebou, beriem so sebou iba telefón, takže všetky zábery budete mať na telefóne natočené. Takže tak. Dobre, 20:59, za minútu by to malo striekať a cestou tu, ako som išiel na námestie, tak čítam Google a že dočasne mám prevádzku. No je presne 20 hodín a fontána je ako si ticho. Škoda. Tam dole vzadu je kruhový objazd, taký veľký, sem je taký malý.
Tu je tá obrovská fontána, kámo, a tam vzadu je proste múzeum. Táto je cesta až po spodok toho kruháča, to je neskutočné. Ešte, kámo, keď zapadá slnko, vyzerá to neskutočne krásne. Tu je nejaký hotel, kámo, kde majú popči výhľad. Nič, no. Tak ideme asi na hotel. Vypustená vaňa, top. Idem tu hore a rozmýšľam, že už pôjdem pomaličky dole. Rozlúčiť sa s hotelom, poslednú noc sa nám vyspať. Nič, skotím ešte čipsy s takýmto výhľadom po p***či. Fest Doritos. Kokot, mohol som si zobrať normálne túto kartu, čo si tu zabudla upratovačka ráno. More. Tak som musel ísť na recepciu dole, povedať im, že haló, ja mám zlú kartu, musíte mi priradiť, no proste dať prístup tej karte k mojej izbe. Dobre, Face Fontána, brutálna bola, normálne som z nej hotový doteraz. Dobre, pobalený som viac menej, len si tu naháďam nejaké veci ešte do kufra. Idem sa vyzliecť, idem si dať pyžamo, idem spať, lebo zajtra, kámo, musím stávať o ty koko, neviem kedy, ale riadne skoro. Zajtra stávam o takej 6, kámo. Okolo 6 musím sa osprchovať, obliecť, o 7 musím ísť na raňajky na 15-20 minút max, potom vybehnem hore a iba zoberiem veci a utekám na autobus, alebo vlak, alebo metro, to je jedno, proste na prostriedok, ktorý má dopraviť na letisko, na terminál číslo 1 sa mi zdá. Takže toľko k tomu, chlapci. Ja vám každopádne ďakujem pekne za dnešný deň. Ďakujem za deň číslo 4. Čaká nás iba jeden deň, to je zajtrajšok. To je posledný zajtra. Respektíve dneska som tu bol posledný, zajtra už len ideme preč. A celkom skoro ráno. Takže jop, ja idem spať a vidíme sa ráno. Servis.